Príjemný dobrý deň všetkým divákom Golf Channel v Českej republike a na Slovensku. Vítame vás pri sledovaní ďalšieho záznamu v poradí už tretieho kola Golf Channel Open Tour presented by Edmond de Rothschild Group, ktoré sa konalo 7. júla v Penaty Golf Resorte pri Senici, teda na Záhorí, len pár kilometrov od českých hraníc. Išlo o posledný kvalifikačný turnaj tejto série a keďže do finále, ktoré sa bude hrať v septembri na Táloch, postupuje len najlepších 35 hráčov, mnohým išlo o veľa. Na postup do finále sa počítajú dva najlepšie výsledky z už spomínaných troch turnajov, pričom z prvej a druhej handicapovej kategórie postupujú prví 15, z tretej kategórie len prví 5, keďže v tretej handicapovej kategórii bolo hráčov najmenej. Aj to svedčí o veľkom záujme, najmä tých lepších golfistov, keď najviac obsadená kategória bola vždy s najnižšími handicapmi. Každý kvalifikačný turnaj, či už v Báči, na Táloch alebo v Penaty, bol vypredaný do posledného miesta. Vždy hralo minimálne 130 hráčov, z ktorých každý sa snažil o čo najlepší výsledok, pretože naozaj je sa na čo tešiť. Hostiteľom finálového turnaja na Táloch bude generálny partner túry, privátna banka Edmond de Rothschild, ktorá sa v spolupráci s ďalšími partnermi postará o to, aby celý finálový servis mali hráči gratis, hovoríme teda o fee, štartovnom, ale aj slávnostnom raute po oficiálnom ukončení túry, ktorý sa spolu s vyhlásením výsledkov bude konať 14. septembra. V finále sa hrá spôsobom play-off, teda začína sa odznova a vyhrať môže ktokoľvek. Ester Tótovej, víťazke prvej handicapovej kategórie na Táloch, sa v Penaty nedarilo. Po výbornom výkone na Horehroni sa na Záhorí trápila. Nahrala len 24 stablefordových bodov a tým si zhoršila svoj handicap z 5,6 na 5,7. Na jej scorekarte by sme našli dokonca aj quadruple bogey, ktoré sa jej podarilo na jamke číslo 4. Ihrisko v Penaty, ktoré bolo otvorené len minulý rok v auguste, nepatrí medzi tie najľahšie ihriská. Celkovo si handicap počas prvej júlovej nedele zlepšilo len 11 hráčov, ale taký je golf. To prostredie, v ktorom je ihrisko umiestnené, je typické pre tento kút Slovenska. Pieskové podložie a borovicové lesy majú miestami až stredomorský ráz. V teple, v ktorom sa hralo, keďže teploty dosahovali 30 stupňov, to naozaj pripomínalo ihrisko v trochu iných zemepisných šírkach ako na Slovensku. Už druhýkrát sa v tejto sezóne na úvodné tee Golf Channel Open Tour presented by Edmond de Rothschild Group postavila aj najúspešnejšia slovenská golfistka Zuzana Kamasová. Sledujeme ju na jamke číslo 16, kde bola aj doplnková súťaž Nearest to the Pin, v rámci ktorej dámy bojovali o perlové náušnice od klenotníctva Sharon, jedného z partnerov túry, a na pánov čakali luxusné manžetové gombíky. Samozrejme, že profesionálky boli v tomto prípade mimo súťaž, a keďže Zuzana Kamasová nebola jediná, to isté platilo aj pre Luizu Bubánovú, na ktorú sa momentálne pozeráme. Rasťo Antala, neskorší víťaz kategórie Bruto, nahral 31 stablefordových bodov a o jeden bod vyhral pred Igorom Tarabom. Obaja sú členmi domovského Penaty Golf klubu. Zuzka Kamasová sa v rámci Ladies European Tour predstavila aj na turnaji Allianz Ladies Slovak Open na Táloch, kde podala relatívne vyrovnaný výkon. Trochu sa síce trápila pri patovaní, pohodlne však prešla katom, ale celkovo jej hra stačila na delené 31. miesto. V Order of Merit, teda v tomto prípade v rebríčku najlepšie zarábajúcich hráčok, patrí v tejto sezóne Zuzane zatiaľ 86. miesto, teda niekde v polovici štartového poľa. Pre porovnanie, Klára Spilková je 32. Plnú turnajovú kartu pre budúcu sezónu má na Ladies European Tour práve prvých 80 hráčok. Ty kokso, ale to bola nádherná rana. Ale ona sa kotúla, ešte kotúla. Herec Adi Hajdu v snahe o manžetové gombíky veľmi neúspel, ako ste mohli počuť. Nic si z toho ale nerobil a túto jamku zahral nakoniec na bogey. Jaké bogey hnusné, ale
všade som bol. Presunuli sme sa na jamku číslo 18. Zo žltých odpalísk ide o 298 a z bielých o 322 metrový štvorpár dole kopcom, pričom jamka končí ostrovným greenom. Sledujeme Ľubora Gráča pred týmto turnajom, inak priebežného lídra prvej handicapovej kategórie a víťaza z Báču, ktorému ale výkon v penaty stačil na 4. miesto v ten deň a celkovo skončil nakoniec druhý, keď ho predbehol Martin Polák, ktorému samozrejme gratulujeme k víťazstvu v celej kvalifikácii. Aj toto je dôvod, prečo skončil Ľubo v penaty až 4., keďže ani táto rana nebola dostatočne presná a na green sa dostal až 4. ranou, keďže zapisoval vodu. Atmosféra je na týchto turnajoch skutočne výborná, hráči si hru užívajú, ako nám to teraz predviedol Emil Skirkanič z tej Elán Čierna voda. Tento flight tradične patrí medzi flighty showmenom, kam sa určite radia aj herci Adi Hajdu alebo Filip Túma, prípadne bývalí reportéri Markizáckeho spravodajstva Gábor Grendel a Tibor Mačašovský, ktorých výkony vždy z nejakých dôvodov zaujmú. Tu sme sa už presunuli do clubhouse, na terase ktorého sa konalo slávnostné vyhodnotenie posledného kvalifikačného turnaja, v ktorom sa o ceny postarali partneri túry Golf Channel, Edmond de Rothschild Group, klenotníctvo Sharon, advokáti Havel a Holásek, oficiálny image partner túry Modný dom Marco Mirelli, ale aj ďalší sponzori. Po turnaji v penalty si slovenská túra môže vyhodnotiť aj postupujúcich do finále, kde prvý traja z každej kategórie získavajú zdarma aj ubytovanie na táloch. V tretej kategórii je to Michal Danek, Tibor Maťašovský a Petr Brožek. Z druhej handicapovej kategórie je to trio z Ciranka, Urbánek, Balažia. A najlepší z prvej kategórie sú Polák, Gráč a Ježík. Nemali by sme opomenúť ani víťazov jednotlivých kategórií posledného turnaja, ktorými sú okrem Martina Poláka, ktorého sme už spomínali, aj Miroslav Boris v druhej handicapovej kategórii a Petr Brožek v trojke. Penaty je tak krásne, takže ťažko vypichnem nejakú jamku. Snaď možno zdvihol sa vietor v polke hry, tak to bolo asi jediné také slabšie mínus, ale ináč fantazie. Dneska mi to išlo celkom dobre až na dve jamky, kde som vybuchol úplne nepochopiteľne, ale okrem toho to bolo v pohode. Aj igla som si zahral, takže nejaké berdíky, takže spokojnosť. Na finalistov čakajú na táloch okrem výborne pripraveného ihriska aj profesionálni fitness tréneri, sprievodný program, golfová akadémia, predvádzacie jazdy na úplne nových Mercedesoch a množstvo ďalších zaujímavých aktivít. Hráči sa teda majú na čo tešiť a spolu s nimi aj diváci Golf Channel. Ďakujeme, že ste nás sledovali až do konca a tešíme sa teda na stretnutie pri zázname z finále na táloch. Dovidenia.